Ranč na Striebornom jazere v Galante sa naplnil 18. mája deťmi z celého Slovenska, ktoré prišli spoločne s rodičmi a priateľmi oslaviť 20. narodeniny spoločnosti Downovho syndromu na Slovensku. Bol pripravený pestrý program v snahe osloviť všetky vekové kategórie, aj keď hlavnou myšlienkou podujatia bolo stretnutie rodín s deťmi a dospelákmi s Downovým syndromom. Na ranči bolo pripravených viacero atrakcií. Detské divadelné predstavenie v podaní Martina Žáka upútali pozornosť nielen tých najmenších. Deti sa hravo zapájali do interaktívneho divadla, spontánne s radosťou a nadšením reagovali na sympatického zabavača a ku koncu predstavenia už polovica stanu poskakovala a tancovala. A najdôležitejšie je, ahoj, aby sme sa mali v srdci radi a boli kamaráti a prijímali sa takí, akí sme. A to bol príbeh o prasiatku, ktoré najprv zažilo odmietnutie, ale potom zažilo prijatie. A chyba nebola v prasiatku, ale chyba bola v tých druhých. Takže častokrát chyba není v našom príjimači, ale v tých iných. Ale to je dobré, aby sme sa milovali a mali sa radi. Takže zatleskáme si. Vyvrcholením programu bola westernová show v réžii trénera Ferryho Graňa s partiou z ranča G4 a jeho westernovými priateľmi z Iže. Show bola pre mnohých návštevníkov jedinečným zážitkom. Svoje sily v pretekoch si zmerali aj dvaja chlapci s Downovým syndromom, 15-ročný Filip Graňo a 17-ročný Adrian Majan. Leuš Bereniová, pretekárka s detskou mozgovou obrnou, vo svojich 14 rokoch doplnila trojlistok mladých westernových jazdcov, ktorí svedčia o tom, že aj ľudia s handicapom môžu svoje sny premeniť na skutočnosť. To všetko vďaka svojej húževnatosti, vytrvalosti a obetavému trénerovi Ferrymu Graňovi. Ja som skončil vysokú školu veterinársku a pôsobil som v Novom Tekove, kde som si urobil licenciu profesionálneho trénera koní. Keď sa nám narodil Filip, hľadali sme cesty a jedna z nich nás dovedla k hypoterapii v psychiatrickej nemocnici v Hronovciach, kde Filip začínal u primára Holého a Kláriky Kováčovej. Jedného dňa primár Holý povedal: Filip, dosť, ty sa nebudeš na koni voziť, ty budeš na koni jazdiť, a začal Filipa pripravovať a zasvedcovať do tajov westernového jazdenia. To bol nejaký impuls k tomu, aby sme kúpili Sáru, Filipovho prvého koňa, na ktorom dnes deti jazdia, a to bol taký impuls k tomu, aby som ja začal hľadať cesty, ako robiť s týmito deťmi, a prešli sme od hypoterapii k aktívnemu jazdeniu a dnes deti aktívne jazdia, súťažia. Aďo s Leou zatiaľ len v paravesterne a Filip už na open pretekoch so zdravými deťmi. Rozdiel medzi hypoterapiou a aktívnym jazdením je v tom, že v hyporehabilitácii je hypoterapeut a je hypológ, čiže jeden, ktorý pracuje s koňom, a druhý, ktorý pracuje s deťmi. My už sme sa posunuli ďalej, my už učíme deti jazdiť, ovládať koňa, zvládať jednoduché úlohy a od jednoduchých úloh postupne k ďalším náročnejším disciplínám, ale všetci vrátane Filipa začínali s hypoterapiou, s hyporehabilitáciou, ktorá je aj dnes súčasťou ich tréningov a ich prípravy, kedy si hádžeme loptu, robia lastovičku na koňoch, tréningy zakončujú tým, že sa postavia na koňa a stoja na koni. Takže my sme už tie ich aktivity posunuli trošku ďalej. Ceny do westernovej show venovala sponzorsky spoločnosť Horse TV, čím výrazne prispela k vysokej úrovni celého podujatia. Každé dieťa si odnieslo balíček s cennými drobnosťami, kozmetikou a knižkami.
Som nesmierne rada, že sme sa dnes mohli zúčastniť tejto akcie. Sama ako matka viem, aké je ťažké v dnešnej dobe nájsť miesto inému odlišnému dieťaťu. Preto obdivujem všetky deti a všetkých rodičov, ktorí sa tu dnes stretli. Ako šéfredaktorku Horse TV ma teší, že ľudia stále vedia nájsť pozitíva a vedia prijať pomoc, vlastne, ktoré jazdecký svet týmto deťom vie ponúknuť. A vzhľadom k tomu, že kone nás nemilujú ani pre peniaze, ani pre nás vzhľad, ale milujú nás pre našu lásku, tieto deti majú naozaj na rozdávanie. A veľmi rada by som poďakovala ľuďom, ktorí vlastne pomohli podporiť nejakým spôsobom túto akciu prostredníctvom Horse TV. A to pani Fischerovej zo spoločnosti Zenea, pánovi Lubomirovi Vavrovi zo spoločnosti Kakvuň, pánovi Pinďakovi zo spoločnosti Equistyle a v neposlednom rade taktiež pánovi Fekiačovi z Live Groupu. Ďakujeme veľmi pekne za ochotu a za pomoc, ktorú ste poskytli pre sponzorstvo tejto akcie. Podvečer sa rozprúdila zábavná diskotéka pod holým nebom. Deti nebolo potrebné dvakrát vyzývať do tanca, uvoľnene a s elánom si vychutnávali známe pesničky a vo svojich predstavách sa premieniali na obľúbených spevákov a hviezdy showbiznisu. Tanec a spontánnosť v ňom priťahoval pohľad okoloidúcich a vyvolával úsmev na perách. V podstate naše deti majú veľmi blízky vzťah k zvieratkám a ku koníkom samým ako takým. A myslím si, že taký koník a hypoterapia, ktorú môžu deti absolvovať s Downovým syndromom, tak má význam jednak z toho zdravotného hľadiska, ale aj z takého priateľského. Z toho zdravotného, že kopec detí má problémy s chrbticou, má flexibilné svalstvo a tým, že jazdia na koníku a dodržujú určité tie pravidlá, ktoré by mal odsledovať rodič, lekár, neurológ, tak tá hypoterapia dosť dokáže deti posunúť dopredu, jednak držaní tela, jednak takej tej spolupráci a v komunikácii zviera, dieťa. Takže tieto koníky veľmi pomáhajú našim deťom a vždy ich posunú niekde dopredu. No ja by som chcel odkázať hlavne rodičom, ktorí majú deti s Downovým syndromom, aby vytvárali to prostredie okolo seba také, že nie sme tí, ktorí sme v pozícii, že trpíme alebo že o niečo žiadame, ale vytvárali to prostredie také, že sme tu aj pre našu spoločnosť, pre našich kamarátov a tí sa budú na nás pozerať tak, ako my vlastne budeme od nich nie očakávať, ale by som povedal skôr ako sa k ním budeme my správať. Takže pokiaľ my budeme normálni, budeme veselí, budeme šťastní, tak aj tá spoločnosť, kamaráti, ktorí takéto deti nemajú, sa k nám aj tak budú správať. Vytvoria si ten vzťah, budú nám pomáhať a bude to taký vzťah skôr kamarátsky, pomocný, ale nie taký, že prosebný a nebudú nás zaraďovať ako do komunity, že sem nepatríme do tejto spoločnosti. Súčasťou podujatia bolo aj otvorenie putovnej výstavy fotografií detí a dospelých s Downovým syndromom, ktorej autorkou je fotografka Marta Foldéšová. Na akciu finančne prispel portál profesia.sk a vecnými darmi prvá stavebná sporiteľňa AS. Všetkým, ktorí prispeli k nádhernej oslave 20. výročia založenia spoločnosti Downovho syndromu na Slovensku, patrí úprimná vďaka. Spokojní a vysmiatí účastníci narodeninovej party sú dôkazom, že spoločnými silami dokážeme vytvoriť krásne podujatie plné lásky a dobra.